Zdravím vás z Malaky. Tento vlog bude natáčaný na telefón, lebo sa mi vybila baterka na kamere.30分钟，我们那里会有计时器。30分钟一到，我们就会撤所有的抽奖装置。就算你在排队到后面，Pekná dievča, pekná dievča. 所以呢，越快越好。一看到我们的这个抽奖装置，就鼓励你先前来排队抢得一个头彩。所以呢，Zajtra tu je nejaký, že svetový turistický deň, alebo niečo také. Fresh mango, čerstvé mango, 2 ringity. To je 2 ringity, 40 centov. Čo majú? Tak toto nevyzerá moc vábne. Nejaké krky, krídla. To čo je? Pekné sú tieto Aziatky, akože, niektoré. Ale Tajsianky mám radšej. Buddhistky. Chobotnice. Že oni majú vždycky plné stoly jedla, tí ľudia. V Thajsku, aj tu, všade. Oni majú plné stoly jedla, lebo to je taká delikatesa, všetko, čo si dáš, že dovidenia. Toto čo je zas? Jaké vajce? To je jedle, či nejedle? To by som si aj kúpil, ináč aj ja. Takéto šnúrku. Koľko to stojí, ukáž? Koľko? Tri ringity? Počkaj. Koľko zaplatila? 25 ringitov? Asi. No tak to je veľa. To je veľa. How much this one? 13 ringgit. 13 ringgit. 13? Yeah, 13 ringgit. Okay, can I have this one? Najsparlavejšie ovocie na svete. 58 ringitov za kilo. To je 58 ringitov 12 eur za kilo. To tak smrdí, že normálne barzde v hoteloch a tak máš napísané, že zákaz durianu. Zákaz ísť durianov. To je akože najsmrlavejšie ovocie, ale ja som to ešte v živote nejedol. A ani nemám na to chuť momentálne. Ale raz to okoštujem, určite.
Oho, tu sa tetuje. Takto tetuje na ulici. Ukáž. Tu máme normálne farby. Tu normálne tetujú. Neviem, koľko stojí také tetovanie. Ale v Kuala Lumpur, čo som videl, tak to bolo docela lacné. Tu nacvičujú nejaké čínske tanečky. No ich dobrá tá hudba pre YouTube, lebo včera som bol v takom podobnom, to bol taký nejaký chrám alebo čo, a tiež tam takto tancovali, ale nechceli ma tam pustiť donútra, lebo som mal len tielko. Len tielko som mal, to bolo zakázané tam ísť. Proste v tielku. Takže ma tam nepustili, no. Dneska to tu akože naozaj žije. Aj tie ubytovania sú proste drahšie. Cez víkend. Jak cez týždeň. Lebo cez víkend je tu život takýto. Čo tu není cez týždeň. Toto je cukrová trstina. To ste už pili? Koľko to stojí? Malá 3 ringity. 3 ringity, to je 60 centov. No, tak nejak. Dám si neskôr. Toto sú prepeličie vajíčka. Prepelica. Ja si kúpil to jedlo, ja som ho ani nedojedol. Proste to je úplne, že síte jak hovado za euro 50, ani som to nedojedol. Som to musel odložiť na neskôr. Také to robia aj u nás. Takéto vypražané zemiačíky. Tu koľko stojí? Euro 20. Euro. V Prahe na Václaváku to stojí možno aj 10 eur. Tam je to strašne drahé. A tu čo robí? Nejaké lievance, ale s mesom. Čo to je? To je meso? To nevyzerá zlé. Jaj, potom tu nejedz. Nejedz tu, pozri. Ach, len keby som vládal toľko jesť. Toto je nenormálne. To sa ani nedá prejsť, toľko tu je ľudí. Vážne toto tu nosia? Ale ono to môže byť dobré. Aha, to je masážne. Masážne šlápky nejaké. Aha. Masáž. Čože? Dobre. Aha, tu je ten durian. Ten smrdel 20 metrov. 20 metrov ďalej som ho cítil. Ukáž tu, koľko stojí kilo? Kilo 58 ringitov. No, to je podobne, 12 eur. 12 eur kilo. Tieto chobotnice, to si dneska ešte dám, aj keď nebudem vládať. Tieto chobotnice. Ako zase nejaká živá hudba.
Aha, čo je, zlato? Ne, to je oceľ. To je obyčajná oceľ. Ale pekné náramky. By som si aj kúpil. Taký podobný mám. Stainless steel, yes, stainless steel. I have. Stainless steel? You want stainless steel? Stainless steel or what? Yes, stainless steel. Maybe this one, maybe 5 ringgit. 5 ringgit. And this one, how much? How much this one? 32 ringgit. 32 ringgit. 32? Yeah. The small one for this for 50 ringgit already the price. We just sell 32 only. If you buy 2 or mix anything, buy can discount one. Okay. No nič, ja som si objednal takýto z AliExpressu za euro. On mi tu ponúka za 6 euro. Takýto náramok. To je, že oceľ. Koľko to je, aká dlhá ulica. Čo všetko majú. Normál. Však to ani nedojdem na koniec, ty kokos. Tu je aká tlačenica. A títo vajca, tomu to nechápem. It's Chinese egg? It's a chicken egg. Chicken. Chicken egg, normal chicken egg. So we boil in the herbs, the Chinese herbs. And these are the herbs. These are the Chinese herbs. Aha, to je s bylinkami. Aha. So it's just like eating hard-boiled egg. Aha, dobre to voní. To je varené. OK. To je varené normálne, že s bylinkami. Nejaké vajce, bylinky. Brutálne to voní inak. Normálne kuracie vajce, slepačie teda. Lebo keď som jedol to čínske vajce, čo bolo ružové a vnútri bolo čierne, tak to bol iný hnus, akože. To už nikdy nechcem. Ale toto voní dobre. Tu čo sa dá zrobiť? O čo tu ide? Čo tu vešti? Zase nejaký veštec? Už som jedného zažil v Bangkoku. Ten mi vyriešil všetko dobre. A nakoniec bolo všetko zle.刚才讲之前不说2个人50吗？没有，1个人。 8 ringgitov takýto klobúk. To je euro 60 zhruba. Včera toto bolo úplne prázdne, ja to chápem. Čo tu je dneska? Toto chcem. Toto chcem. Alebo pištol. Sa cíti teraz jak na Vinohradi. Jak na Vinohradi, v Modreke by som bol.
I don't understand. Moja zlata, ja nerozumiem ti, čo si rozprávala. Sawadikap. Tu je, že thajský čaj. Thajsko mi chýba. Do Thajska ja sa musím vrátiť. To úplne o niečom inom. Takže nie je to ani to úplne zlé, ale Thajsko je Thajsko. Hem, tieto chobotnice grillované. Ňam. A to má chuť, ale plný som. Plný som, nemôžem si to aj teraz dávať, lebo keď nevládzem už jesť. Ja by som potreboval tvrdené sklo na moju kameru, ale to tu nikde nemajú. A nejaké šlapky. Tiež nejaké masážne. Neviem, to by som ani nevedel chodiť asi. Čože? Všetko masážne veci. Inak dobrý, títo Číňania sú dobrí. Kde je koniec tej ulice? Ja tam normálne nedojdem asi dneska už. Super tlačenica. To nemá konca. Ja neviem, koľko má táto ulica, možno 2 kilometre, alebo koľko. A nedá sa to ani hýbať proste, nedá sa to ani chodiť. Môžem si kúpiť rúško, aby som nechytil nejaký vírus. Nemám vakcínu. Tu čo piješ? Aha, toto. Čo to je? 13 ringgitov. Sugar cane drink. Aha, to je trstina? Čo to je? To vyzerá, no. To je asi tá trstina cukrová. 13 ringgitov. 2,60. Alebo tak. Toto euro. To by som si tiež dal. Oh, sorry. Ďalší on je nejaký čínsky chrám. Pomodlím sa.